Milí zahradníci, mám dobré správy. Ak hľadáte jednoduché, lacné a pritom účinné riešenie, ako ochrániť svoju kapustovú zeleninu v záhonoch, voilà, práve ste ho našli. Ukážem vám sieťovaný domček, ktorý používam ja a v popisku videa nájdete aj odkazy naň. Ale nebudeme nakupovať v zahradníctve. Poďme na to. Na oporu stačia dve tenšie nerezové gulatinové tyče s priemerom asi 3 mm zo stavebnín. Ak má jedna dĺžku 3 metre, bez problémov ňou prekryjete záhon so šírkou alebo dĺžkou približne 2 metre. Tyče jednoducho zapichnete do zeme oproti sebe a vytvoríte oblúk. Ako sieť môžete použiť obyčajnú záclonu z IKEA, ktorá má ideálne rozmery na tieto účely. Záclona spoľahlivo ochráni zeleninu pred mlynárikmi, česky bieláskami kapustovými, ale aj pred iným hmyzom, dokonca čiastočne odradí aj slimáky. Sieť stačí po obvode zaťažiť latami alebo polienkami a ak by hrozilo odfúknutie vetrom, tak aj kameňmi. Výhoda je, že cez ňu môžete pohodlne zalievať a keď príde čas zbierať úrodu, jednoducho polienko nadvihnete a dostanete sa k rastlinám. Niektoré zahradnícke ochranné siete majú väčšie oká a ak sa sieť dotýka zeleniny, tak motýle cez ne môžu vajíčka naklásť a húsenice sa tak dostanú pod sieť. Táto sieť má ale tak malé oká, že sa to stať nemôže. Pokojne teda môže ostať sieť na zelenine. Pod sieť sa môžu dostať menší škodci, napríklad mšice. Tie riešim jednoducho tak, že ich vystriekam vodou a oni si to väčšinou rozmyslia. Je pravda, že záclony asi nie sú tak trvanlivé ako zahradnícke siete, ale aj tak vám vydržia niekoľko rokov bez toho, aby sa uvoľňovali mikroplasty do záhrady. Zahradnícke siete sú tiež z veľkej väčšiny plastové. Pokiaľ ale používate prírodnejšiu variantu, budem moc rada za vaše skúsenosti v komentároch pod videom. V zime môžeme dať siete dole a užívať si čerstvú úrodu po celú zimu, dokonca aj v snehu. Okrem kučerového kelu, kadeřávku, tam môžeme pridať aj ružičkovú kapustu, vytrvalú brokolicu a pri miernejšej zime aj pakčoj a azijskú listovú zeleninu. A môžem vám teda povedať, že v zime to je čistý zelený poklad.